Vyriešila filozofia za posledných 100 rokov vôbec niečo? Filozofii sa venujeme viac než 2500 rokov a napriek tomu sa stále pýtame, čo je vedomie, čo je spravodlivosť a či máme slobodnú voľu a čo vlastne môžeme vedieť. Takže robí filozofia vôbec nejaký pokrok? Áno, len ten filozofický pokrok vyzerá trochu inak než pokrok vo vede. Vezmime si napríklad poznanie. Po staročia bolo bežné hovoriť, že poznanie je pravdivé, zdôvodnené presvedčenie. Potom v roku 1963 Edmund Gettier publikoval krátky článok, v ktorom ukázal prípady, keď má človek pravdivé a zdôvodnené presvedčenie a napriek tomu intuitívne nechceme povedať, že niečo vie. Nevyriešil tým síce otázku, čo je poznanie, ale ukázal, že odpoveď, ktorú sme považovali za postačujúca nie je. Podobne vo filozofii mysle. Za posledných 100 rokov sme prešli od behaviorizmu cez teóriu identity až po funkcionalizmus, až po dnešné diskusie o vedomí, intencionalite či vzťahu mysle a mozgu. Stále nemáme všeobecne prijaté riešenie problému vedomia, ale problém dnes dokážeme formulovať o mnoho presnejšie než pred 100 rokmi. A podobný vývoj nájdeme vo filozofii jazyka, filozofii vedy, etike či politickej filozofii. Preto je trochu zavadzajúce pýtať sa, koľko problémov filozofia v úvodzovkách vyriešila. Filozofický pokrok totiž nemusí znamenať, že otázka zmizne a my si vedľa nej môžeme urobiť nejakú čiarku. Niekedy znamená, že sme odhalili chybný argument, že sme spresnili pojmy, že sme objavili problém, ktorý sme predtým vôbec nevideli. Alebo že už vieme, prečo jednoduchá odpoveď proste nefunguje. Preto sa k tým istým otázkam vraciame už tisíce rokov. Dnes už vieme, že tie otázky sú oveľa ťažšie, než sa na prvý pohľad zdalo.